Posledným takýmto momentom, ktorý by som vypichol, boli papuchalky, za ktorými sme dokonca cestovali 3-krát. Sme sa ešte na jeden skok vrátili na ostrov Veroj. Celý ten deň bol taký zvláštny. Áno, pretože sme absolvovali 14-kilometrovú túru kompletne v hmle. Takže sme sa vrátili z túry unavení a ešte aj sme toho moc ani nevideli. Druhýkrát sme cestovali na Helgelande za nimi, na ostrove Lobund, kde sme ich videli úplne najkrajšie, v podstate najbližšie zo všetkých 3 pokusov. A posledný krát sme sa pokúšali o pozorovanie papuchalkov. Kde? Na ostrove Runde. A tam mali byť dokonca ešte najbližšie od toho pozorovacieho miesta. Čiže niektorí ľudia to popisovali ako keby, že keď sa natiahnete, tak sa ich dokonca môžete skoro až dotknúť rukou. Ale bohužiaľ tam už neboli. Keď náhodou sa vyberiete pozorovať papuchalky, tak je dobré si možno zistiť aj tie dátumy, kedy odlietajú vôbec z toho ostrova alebo z tej časti, kde sa vyberáte.